Z Devil SK pri 5. parte zase hráme moju obľúbenú školu. Samozrejme obľúbenú iba... A vlastne však teda to som išiel predtým. No, samozrejme obľúbenú iba v úvodzovkách. Školu nemá nikto rád. Tu je ruka. Pozrime sa, jaká je pekná. Ježiš boha, jebol sklo. Jeden medvedík. Za chvíľu pôjde druhý. Ale nie, zase nemôžem si až tak veriť. Slenderman je predsa len King of Popin. Aj Repin. Z neho je každý predposratý. Kebyže ma chytí hneď na začiatku. Prepáčte mi to za trapas. Ale predsa len to sa vždy nedá byť taký dobrý. Viete. Ježíš. Som sa... Wow. Á, je tu ďalší medvedík, aspoň dvoch budem mať. Ach, jajaj. A toto je veľmi zlé. Toto sa mi nepáči. Toto sa mi nepáči. Toto není dobré. Musím zdrhnúť. Je to veľmi nepríjemné. Tam je školník obesený, alebo jaký. Aspoň troch, no. Aspoň voláčov, keď nie nič. Predtým som dal 6. Teraz toľko veľa nedám určite. Ideme von, kde som v minulom parte stretol nášho obľúbenca Slendermana. Určite ho stretnem zase. Bo on ma miluje, viete ako. Lebo neviem ujsť, tak si namýšľa. Samozrejme, neviem prečo, neviem čím to je, že... Ale ako mi nejde šprintovať. A to je dosť na piču. Ak si dobre pamätám, tak mám tuším 4 medvedíkov. Dúfam, že budem mať ich viac. Aspoň tých 5, keď predtým som dal 6. Ale nebudem mať toľko určite. Zase taký veľký King of Pop som není jak Slenderman. Shit. Jaj. Asi zabočím zase doľava. Tu bude ďalší. Ajaj. Toto sa mi nepáči, zlyhal mi môj plán. Myslel som si, že tu bude ďalší medvedík. Bohužiaľ nebol tu. Aspoň je tu ešte jeden. 5 z 8. Super. Super duper, ale za chvíľu ma chytí. Fúha, prežívam to dosť. Tu bude 6. Teda už tu je 6, prepačte mi. Za spôsobený trapas. Ten buzerant už je moc silný. Za chvíľu ma chytí. Viac ako 6 som nikdy nedal. Kebyže dám, som šťastný. Bohužiaľ, teraz som to dosť dojebal. Dokokotil a neviem čo všetko. Idem Shellybar z jako? Shellybar skade? Tu som už bol. Aj tu som už bol. Ale tu je 7. No súpis. Prekonal som svoj osobný rekord. To som šťastný. Ale vidím to tak, že asi to už nevyhrám. Je to dosť ťažké.
Aj keď síce už som blízko, už to cítim. Ale on je blízko mne. Začínam sa ho obávať. Keď niekto už vyhral bar si akého Slendermana, tak nech sa mi ozve. Teda nech dá koment na YouTube. Nejakú kritiku, kde som spravil chybu. Lebo ja sa cítim tak, že som spravil veľa chyb. Tu som ešte nebol. Dúfajme, že tu nájdem aspoň jedného. Toho posledného. Už je to tu dosť na piču, už sa ho bojím. Oho. Začal mi ísť šprint, takže je za mňou. Teda za mnou. Už mi prestal ísť šprint a posledný medvedík. Možno že to dám, držte mi palce. No, a som v piči, ešte musím ujsť. A on ma chytil. Aspoň som zozbieral 8. Tak, ďakujem za pozornosť a dávajte lajky. Dovidenia. Dobrý deň, zdravím vás. Zase vás tu víta Devil.sk. A nesplnil som vám to, že pôjdem na Prison, lebo bohužiaľ to nefungovalo. Tak som skúsil Elementary, čo v preklade znamená škola. Ma to tak lákalo, lebo som veľký odporca školy. Tu pred chvíľou akorát jeblo svetlo. Je to dosť nepríjemné toto prostredie. Nepoznám ho, ale viem, že musíme získať 8 medvedíkov. Medvedíci boli vyrobení v roku 1980. Ale neviem, keď boli vyrobení. Ale viem, že teraz ich musím nájsť, čo bude dosť ťažké. Som v piči teraz už akorát tak. No. Zatiaľ žiadny medvedík. Neviem prečo, ja tak milujem medvedíkov. Ale nie. Som posraný z toho Slendermana. Tu je voľaký hrot. Aha. Ojoj, a som v piči. Teraz som začal za chvíľu naháňať akorát oný Slendermana a budem v piči a bude. Špína jedna, ja sa ho bojím. Som posraný z neho. Nie, neobližujte medvedíkom. Keď pri mne drbne jedno sklo, sa poserem a hneď vypínam hru. Upozorňujem na to, lebo toto je dosť nepríjemné. To prostredie sa mi vôbec nepáči. Odporúčam vám tohto Slendermana. Je to fakt veľká prča. Tu máme druhého medvedíka. Tešte sa so mňou. Zobrali sme ho tam. Tá hlava nejde zobrať, škoda. Skúsim ísť von? Asi skúsim ísť von. Tu nič. No. Sme vonku, tu je ďalší medvedík. Fúha. Dosť deprimu... Ježiš, Slenderman! Kurva, shit. Shit. Kurva, kokot. Som sa skoro posral z neho. Asi je za mnou. Ježiš. Furt len oxiduje. Kurva, zlyhal mi šprint. Do piči. A som v piči akurát tak teraz. Dobre, skončil som. Mám 3 z 8. Som na to hrdý. Kurva, akurát cez krv som prešiel. Fúha. Dosť deprimujúce. Shit, tu som už bol. Kurva. Slenderman, kde si? Ukáž sa.
Ale nie, neukazuj sa, lebo sa z teba pohybem rovno. Kurva, nie, nie. Stihol som ujsť. Štvrtý. Štyri z 8. Som hrdý na to, že hrám toto prvýkrát a zatiaľ to dobre dopadá pre mňa. Bohužiaľ iba zatiaľ. Keď sa vám toto video páči, dávajte prosím vás lajky a odbery. Sme tu pre vás vždy. Vždy dávame nové let's playery. Rozmýšľame nad tým, že či nebudeme dávať aj nejaké vlogy. Samozrejme iba rozmýšľame. Je to čudné. Neviem čím to je, že či je to tým, že je to škola. Ale nevidím tu žiadnych učiteľov, takže je to v pohode. Takže skúsime zabočiť doprava, ale tá špina dlhoruká, neviem jaká všetko. Tu som ešte nebol. Idem cez nové prostredie. Dobre, kľud. Už som to asi dojebal, jak to vidím. Neviem, že som tu zabočil. Zabočil som. Yes, 5. Päť z 8. Ako vidíte, kebyže to vyhrám, ani si neviete predstaviť, aký som šťastný. Ale to sa nestane. 6. Čo ti hrabe? Kokos, ja som aký šťastný. 6 z 8. Dosť zaujímavé. Asi je to dosť ľahké, keď mne sa takto tu darí. Lebo mne sa zvyčajne v Slendermanovi vôbec nedarí. Nie! Kokos! Tam bol Slenderman. Skoro som sa posral z neho a som v piči. Ach jaj. Ďakujeme za sledovanosť. Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte lajky a nezabudnite, že sa snažíme dávať vždycky let's playe a rozlišam aj nad tými vlogmi, tak dávajte aj odbery, lajky a odbery. Dovidenia, Devil SK.